Ahojte, vítam vás pri počúvaní dnešnej epizódy Dannivia podcastu. Ja som Daniel a verím, že spoločne strávime zaujímavých 5 minút. Dnes sa budeme rozprávať o autoklimatizáciách, mikroorganizmoch a o tom, prečo bežné čistenie často rieši len dôsledok, nie príčinu problému. Pozvanie prijal odborník zo spoločnosti Symbiotex, ktorá práve v týchto dňoch prináša na český, slovenský a poľský trh novinku, ktorá získala celosvetovú patentovú ochranu. Týka sa symbiotického čistenia rôznych povrchov, a to bez chémie. Dnes v prvej časti témy zameranej na nechemické symbiotické čistenie povrchov sa zameriame na čistenie ventilácie, autoklimatizácie a interiéru auta. Takže priatelia, vítam medzi nami Filipa, ktorý k nám pricestoval z Jihlavy. Ahoj Filip. Aká bola cesta, Filip? Ta přeběhla v pohodě až na tradiční zápchy okolo Brna. Začnime úplne jednoducho. Keď sa povie špinavá autoklíma, väčšina ľudí si predstaví prach alebo vlhkosť. Čo sa tam ale v skutočnosti deje z mikrobiologického hľadiska? Autoklimatizace je ideální prostředí pro mikroorganismy. Je tam vlhko, tma a dostatek živin. Postupně se v ní vytváří mikrobiální biofilm, ve kterém se mohou nacházet bakterie, plísně i kvasinky. Ventilace je poté rozfukuje přímo do kabiny. To znie dosť nepríjemne. Znamená to teda, že aj auto, ktoré je na pohľad čisté, môže byť z pohľadu vzduchu vo vnútri problémové. Přesně tak. Zrakem to nevidíte, ale dýcháte vzduch, který může obsahovat mikrobiální zbytky, spory nebo metabolity. A to je problém zejména při delších jízdách. Väčšina servisov dnes používa chémiu alebo ozón. Prečo podľa teba tieto metódy často nemajú dlhodobý efekt? Chemie a ozon fungují rychle, ale krátkodobě. Zničí velkou část mikroorganismů, ale zároveň nechají povrchy sterilní. A prázdné místo v přírodě nikdy dlouho prázdné nezůstane. Mikroorganismy se vrátí velmi rychle. A tu sa dostávame k pojmu symbiotické čistenie. Pre mnohých ľudí je to nové slovo. Vieš ho vysvetliť jednoducho, bez vedeckých poučiek? Symbiotické čištění pracuje jinak. Užíváme kombinaci probiotik a prebiotik. Probiotika obsadí povrchy a vytlačí patogeny, prebiotika jim dodají energii, aby tam zůstala dlouhodobě aktivní. Čiže ak to správne chápem, nejde o to všetko zabiť, ale nastaviť rovnováhu. Přesně tak. Nejde o válku, ale o rovnováhu. Vytvoříme prostředí, kde se škodlivým mikroorganismům jednoduše nedaří. Čím je teda Symbiotex iný oproti bežným probiotickým prípravkom, ktoré už ľudia možno poznajú? Symbiotex je unikátní právě tím, že se nejedná jen o probiotika. Kombinace s prebiotiky je patentově chráněna a zajišťuje výrazně delší účinek než běžná řešení. Pre koho je takéto riešenie určené? Len pre alergikov a citlivých ľudí alebo pre každého vodiča? Je to řešení pro každého. Pro rodiny s dětmi, alergiky, profesionální řidiče, ale i pro lidi, kteří chtějí jednoduše zdravější prostředí v autě bez chemie a ozonu. Auto je malý uzavřený prostor. Co v něm dýcháme, má větší vliv, než si uvědomujeme. Symbiotická řešení jsou přirozenou cestou, jak to dělat rozumně a dlouhodobě. Takže ak to zhrnieme, čistá autoklíma nie je len o vôni, ale hlavne o tom, čo dýchame. A zdá sa, že budúcnosť čistenia vedie skôr cez biológiu, než cez agresívnu chémiu. Ďakujem za rozhovor. Děkuji za pozvání a vašim posluchačům přeji co nejvíce šťastných kilometrů, bakteriálně čistší vzduch v kabině auta a šťastný návrat domů z každé cesty autem. Milí poslucháči, verím, že dnešný podcast s Filipom bol pre vás zaujímavý a ak vás téma symbiotického čistenia zaujala, tak vás chcem pozvať k počúvaniu ďalšej časti podcastu Dannivia, ktorá bude venovaná symbiotickej starostlivosti o povrchy v budovách. Zaujímavé to môže byť hlavne nie len kvôli povrchom v našich domácnostiach, ale aj pre starostlivosť o kancelárske, hotelové, zdravotnícke a iné miestnosti. A ak vás Symbiotex nadchol natoľko, že ho chcete aplikovať vo svojom aute, tak si ho môžete objednať na webovej adrese www.bioteshauto.sk. A úplne na záver aj ja vám prajem veľa šťastných kilometrov a návratov domov a do skorého počutia, priatelia.